Dáme tu kávičku. Dobre. No, ty budeš moja asistentka. Do toho. Vole. Pôjdeme. Vidíš? Ľad, keď si dáte do termosky. Fantastická. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom, že Čaute priatelia. Čaute. Vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. My sme sa vybrali s Peťkou do prírody. Ideme dneska na takú špeciálnu kávičku. Dáme si takú historickú príprave kávičky. No, spravíme si ho cez perkulátor. Je to taký, však stále sa používa, ale už nie ako kedysi. Je to taký dávnejší spôsob prípravy kávy. Prvýkrát bol patentovaný v roku 1819 a my si ho troška dneska pripomenieme a spravíme si tú kavičku na tom perkulátore, troška si tu užijeme a budeme relaxovať. Takže ak máte záujem, Tak sledujte toto video. No a my sme si akurát nabrali tú vodičku, takú zo studničky, aby tá kávička chutila o to lepšie. A teraz my sa presunieme niekde asi do lesa na nejaký pník, kde by sme si rozložili nejaký ten varič. A zobral som si
taký liehový. Nie je tam nejaký ten ohník, taký tichučký, nech máme takú pokojnú atmosféru a tam si pripravíme tú dobrú kávičku, samozrejme si ju nameleme, všetko ako má byť, ukážem vám ten perkolátor, ako to... Mne ho ukážeš? No aj tebe, však ty si ho, tebe som ešte neukázal. Ja ani neviem, ani ako to vyzerá, no. Tak si ho pozrieš a budeš, no hovorím, je to taký iný spôsob prípravy kávy, taký podobný, ale tento perkolátor patrí, dá sa povedať, nie že dá, ale bol jeden z takých prvých mechanických kávovárov na celom svete a potom samozrejme postupne už ho vyradili tí modernejšie prístroje po druhej svetovej vojne, ako je moka konvička a rôzne tí filtrované, prekvapkávané kávy a tak ďalej. Už potom boli filtre na kávu, takže potom pomaličky sa na ňo zabudlo, ale stále si nájde isto, mnohí ho budú poznať a takže isto si ešte nájde mnohých priaznivcov aj v tejto dobe. Takže priatelia, my si povyťahujeme nejaké tie veci na prípravu. Máme tu kávičku Columbia po pracku, tak som zvedavý. To tam budeš pekne ukladať. Dobre. No. Columbia Espresso. No a mi to daj tam. Valič. Si nameleme kávičku, vodičku, tak, máme. Až hlavná vec, ten pergolátor. Áno. Máme mliečko, keby si chcela do kávičky. No, budem chcieť. Vyťahni asi 4. No. Ešte cuklík. To niekde mám, tu máme niečo sladké. My nie sme totiž to žiadne bečka, priatelia, my si dáme k tomu i nejaký koláčik. Samozrejme. Vodičku. Doštičku. To už je v kaviarni začína to chytať No, rôzne. to aj musí byť. Limetku do kávičky. Do kávičky limetku. Teda Do vody. do vody. Závetrie. Samotný král. Král tohto videa. Perkolátor. Si ukážeme. No a
Jak však to vyzerá jak ona, konvička na jedlo. A ešte cukor. Cukor, nájdeme ešte tieto poháriky na minerálečku, ku kávičke, nech už je to a cukor. Nejaké tie základné veci máme. Pôjdeme pomaličky pripravovať. Takže priatelia, samotný perkolátor vyzerá nejako takto. To je taký poriadny, tam vôjde veľa kávy. Peťka povedala, že to vyzerá jak nádoba na držkovú. Keby niekde na obedové menu ideme. Babka takú, no však podobnú. No, takže vlastne tuto máme túto pokrievečku, tu pekne budeme vidieť, jak nám tá kávička bude cez toto prechádzať. Vlastne funguje to troška inak, na takýto princíp. Vlastne tu sa dá voda, tu si dáme kávičku, zakryjeme, vložíme to sem. A vlastne tá voda, vieš, tuto zo spodku bude tá voda cez toto vychádzať, do tohoto tu sa odrážať a bude do tejto nádobky, kde je tá káva padať a vlastne to cez to prekvapka cez tú kávu a tá káva bude padať zase na spodku a takto furt dokola. Tým pádom sa stáva tá káva veľmi silná, lebo prechádza viackrát tým procesom a čím dlhšie to človek nechá, tak je intenzívnejšia tá chuť tej kávy. Je to taká iná káva, príprava, aj tá chuť, tak uvidíme, vyskúšame. Ja som tu už kávičku z toho pil, chutí tak inak ako, čo ja viem, z moka konvičky alebo preso, ale uvidí to aj Peťka a vy si uvidíte, ako sa dá pripraviť takáto kávička a toho by sme si spravili, že až 9 na 9 pohárov, čiže tam by sme mali kávu na celý deň popíjať alebo nejaká väčšia skupina. Tak my zahájime prípravu našej kávičky z tohoto perkolátora. Tak ja budem asistovať, dobre? No, ty budeš moja asistentka. Hovorím, že prvýkrát takýto, no nie táto konvička, ale ten systém bol patentovaný v roku 1819, až potom nejakých, neviem, či 1865 sa do nejakej takejto podoby začal predávať takýto systém, kde už sa to dalo normálne aj v domácnosti používať a hovorím, no, že už potom po druhej, vtedy bol to taký boom, si robili kávičku, ale potom samozrejme prišla po druhej svetovej vojne nové nejaké moka konvičky, potom tí presa, prekvapkávače, filtre a už to nebolo také, jak sa hovorí, že trendové toto, ale verím, že stále to má svojich priaznivcov aj v tejto dobe. No tak, zatiaľ ja čo iba spravíme, dáme si, pomeleme kávičku, no, dobre? Dobre. Dáme si sem. Chyť mi toto, asistentka. Vyskúšame túto, tu som ešte nemal. Kolumbia Popradska. Že? Kolumbiu Popradsku. Snažím sa to tak pootvárať, aby sme sa nám to dobre. Jak som tu zacítil tú vôňu tej kávičky. Chcem to moc. My sme to celé neotvorili. Cítiš tú vôňu, či ešte nie? Cítim.
aj stačí, hádam. A 2 kávy. No, tak my si spravíme vyššie už. No dobre. Drž. No. A budeme mleť. Do toho, do toho. No Peťka, ukáž nám, jak sa mele tá káva. Vole. Pred chvíľkou mi to tu aj spadlo, že? No to radšej. Skoro to všetko vysypala, ale však. Nevadí. To by som nebola ja. No dobre. My pôjdeme takýto systém. To si na chvíľku zoberieme. Tu si dáme vodičku. Nepotrebujeme veľa, keď máme no vidíš, a teraz tuto my si dáme takto, teraz si zoberieme tú kávičku. Ale to má ten podobný systém, jak má aj tá moka konvička, nie? Čo? Podobný systém, ako má moka konvička. No, úplne nie. To je opačne. Tuto to cez moka konvičku iba to prejde. Tuto to bude prekvapkávať tá káva, vieš? No. Tuto vás... Ty už máš skoro všetky možné variče kávy, ktoré existujú dole. Čakaj. Už si asi kompletný. Toto Že? dáme. Čakaj, nehyb so mňou. No. To bolo približne tak, lebo ono to bude prekvapkávať cez toto, vieš? Tie dierky, nie? Nie, však uvidíš to, potom všetko uvidíš. Cez túto dierku, len toto máme ako si krivo. Potom si to otvoríme, vidíš, a toto však to uvidíš. A pôjdeme teraz tým na varič. Pekne si zapálime varič a dáme to variť, posnažíme sa nejako rovno si to tu prichystať. My sme si tu dali závetrie, samozrejme, lebo to pri tomto liehovom variči je dôležité. Tam je citlivý na vietor. Ja to dám takto. A Peťka, ty sa to pokús zapáliť. No, tak. Toto, hej? No. No. Až? To horí, nie? Necháme troška rozhorieť. Horí. Len to tak dobre nevidno, dobre. Ale ja to vidím. To je dobre, že to vidíš. A dajme tam náš perkolátor. No, dáme variť kávičku a budeme čakať. No, takže pomaličky sa nám tá kávička, že? Ukáž to. No ešte nič, ale už sa dymí a za chvíľku bude odtiaľ to také, pôjde voda, však to uvidíš, potom im to ukážeme. Už sa nám to zapálilo a si to ukážeme, ako to bude fungovať, ale pomaličky, nech sa nám to varí, my si zatiaľ pripravíme túto vodičku ku kávičke s limetkou. Nech sa nám to tu pomaličky na tom, no, nech sa nám to tu varí pomaličky.
Ja som zvedavý na ten koláč. No potom. to aj ja. Si zvedavá na tú kávu? Na kávu aj na koláč. Tak uvidíme. No. Pôjdeme si pripraviť ten drink. Nech už to tu vyzerá, keď si dávame takúto dobrú kávičku, že? Áno. Ako ste mohli vidieť, takže pekne už sa nám to varí, pripravuje sa tá kávička. Čím dlhšie si ju necháme takto kolovať v tomto, tak tým bude silnejšia. Ako som povedal, vlastne vytlačia tú spodnú vodu, hore tá trubička, odtiaľto sa to odrazí, ako tu pekne vidíte, a ide to do tej nádobky, kde je tá káva, cez to sa napustí tá káva a padne to zase dole a ide to furt do kolečka, tam už je potom tá kávová voda a zase ide hore a takto to furt koluje a robí sa nám táto skvelá kávička. No, vodičku máme, ešte teda limetky sme si nakrajali. No Peťka, čo vravíš? No už mám chuť na tú kávu. No ale to bude troška iná káva, ty si nie je na takú celkom zvyknutá. Jaká? No taká silná, no však uvidíš, je to taká iná chuť tej kávy. A mne celkom chutila aj úplne len čistá takáto káva. Ano. Keď si sa nedáš nič, však si môžeš dať aj. Ja si dám mlieko určite. A tak môžeš ochutnať aj čistú, aby si cítila tú chuť toho všetkého a uvidíme. Ale je to zážitok. Ja vám to pootvorím, ale ono to potom prská, tak sa počkaj. Vidíš? A tam vlastne ide tá káva. Ježišmaria. A ono to ide do tej... Zakryto. Aby ste videli, ako to vyzerá. A to je systém. To nie je horúce? Čo? No tak ono je to také, no však, že to bolo nejako... No, už som zvedavá na tú kávu. Ale aspoň ste videli, ja som vám to chcel ukázať, že ako to vlastne, a tam je tá kávička, však potom si to otvoríme, keď to vypneme a no, nech sa nám pripravuje. Vlastne stále to takto koluje. Myslím, že už budeme mať kávičku hotovú. Hovorím, ako dlho si to necháte tento stále cirkulovať, tak tým bude
silnejšia. No, my sme si to celkom aj dlho nehali, mám taký pocit. Tak ale to musí dlhšie, zase to nemôžeš tam že, nechať, vieš ako to, keby to hneď vypneš, to musí proste prejduť týmto. Káši to hojúce? Nie, toto nie, pokiaľ to nemáš. Tak. Fuj, to je smrad. No. Celý varič sme na to minuli, dá sa povedať. No. Kávičku by sme mohli mať. No. A na dne by mala byť dobrá káva. No to ja ti poviem, či je dobrá. Áno. No ale my si pôjdeme dať ešte teraz predtým nejakú tú minerálečku s tým. Máme tu limetku. No. Limetku. A to nie, lebo táto je extrémne perlivá, že? No a my pred kávičkou si môžeme dať tento drink. Na zdravie. Na zdravičko. No, ochutnáme. No, výborná vodička, ale niečo tam chýba. Čo? No neviem, podľa mňa ľad strašne je teplá. Hej, no a však samozrejme, veď ja mám vždy so sebou aj ľad. Ty si vždy pripravený. No tak nikdy nevieš, čo ťa napadne a... Ale dobrá je tá voda inak. No, Ešte to musíme vytuniť s tým ľadom. no, A nedaj. však aj tebe dám, čo sa bojíš? Tak sa ti ospravedlňujem, že som tam nedal hneď na začiatok ľad. No a jak sa ti toto mohlo vôbec stať? To je nie. Priatelia, a je na tom zaujímavé to, že ľad, keď si dáte do termosky, tak vám vydrží veľmi dlho, lebo on potrebuje na to, aby sa začal topiť veľa energie, čiže veľa tepla. Až potom sa začína topiť, lenže v tej termoske sa mu toho tepla strašne málo dostáva tej energie, čiže sa tam topí extrémne pomaly. Samozrejme, čím lepšia termoska, tým dlhšie to vydrží. Takže a ešte napríklad, keby si dáte zachladiť tú termosku predtým, tak ešte to dlhšie vydrží. Ja som kľudne, keď máte kvalitnú termosku, tak aj minimálne aj 24 hodín vám ten ľad vydrží a nebude roztopený, čo je zaujímavá vec. A my si môžeme dopriať a ukazovať takéto srandičky. No hneď je to lepšie. S ľadom v prírode. No super, a my si pôjdeme teraz asi spraviť ten koláčik, nakrájať a pôjdeme Už ochutnať našu ochutnať kávičku. tú kávičku.
priatelia, kávičku máme naliatú. Peťka si Ale pôjdeš, ešte čo, nemáme koláčik nachystaný. si ho chcela otvoriť ty. Ja ho chcem otvoriť. Ale daj mi to. A však tuto asi takto. Nie tak, tuto asi. Ho vyťahneme z boku, vieš, aby sme ho tam mohli dať. Tak to vidíš. Si ho chcela otvoriť, však sa vyber. Nie, nechcela, Aha. ale všetkého musíš sa... Mňam, ono tam aj polevu. A mne bola zobrazená poleva, či bola? No, uvidíme. Ježiš, tento koláč vyzerá dobre. Si mi ho to kto? Vieš ho? Nie, že teba nie ho otvoríme. No a uvidíme. To kúkajte, priatelia, ako vieme piec, čo? Mhm. Nič, my si ho tu vybalíme. Tam ho polož zatiaľ. No. Koláčik si dáme, potom si môžeš dochutiť kávičku, len ju vyskúšaj, ako chutí. Toto je moje? No, ako chutí bez ničoho, len čistá. Potom si môžeš dochutiť a povieš, či ti chutí len taká lepšia. Akože není zlá, ale mi tam trošku to mlieko chýba, trošku toho cukríku. No však to ti tam dám, len aby si Není cítila. zlá, akože je dobrá. Nechutí aj takáto bez ničoho. Ja, keď si spravím už takto v prírode, tak úplne čierna káva bez Ale ničoho. akože som prekvapená, že není až taká... Ja som sa, že bude extrémne horká, ale toto je No, asi ale silná je, cítiš, silná že je, ale není až taká, že horká. Tak záleží aj akú kávu dáme. Dobrá je aj takto už. Áno? No dobre, tak ty si môžeš dochutiť a pôjdeme si pozrieť aj ten koláčik, ako vyzerá. No priatelia, my už konečne môžeme si ísť vychutnať aj kávičku. A ty skúš, ako je to s tým mliečkom. Či ti to viacej Iba chutí? s mliekom, bez cukru. Asi podobne. Tam cukor ani nie je treba. Nie, taká dobrá je tá káva. Uh-huh. A že je iná taká, ako... Čo by si povedala? No tak je to iné. Ale chutí mi, dobrá je. Je taká iná. Takže, ak ste niekedy z takejto vecičky pili kávičku, alebo ste niekedy skúšali, tak mi istoto napíšte, že ako vám chutí takáto káva. A my si dáme aj ten koláčik, že? No, na ten sa už teším. Už sa nám tu inak kvalitne muchy pasú na všetkom. No tak poďme na to. Zneúctili túto roládu. No, ochutnáme. Čo sme to kúpil? To je talianska. Ja nevedela dočkať. Čo? Veľmi dobrá. Aj? Môže byť ku kávičke ako stvorené. Tak ja som rád, že ti aj káva, aj toto všetko chutí. A že sa to dneskam celkom podarilo, aspoň si videla ako. A čo vravíš na tú prípravu tej kávy? Zaujímavé.
Zaujímavé? Čo je na tom zaujímavé? Niečo iné zase. Zase niečo iné. Však ešte vám to ukážem, jak to vyzerá, keď to pôjdem čistiť. Ako to vyzerá teraz vo vnútri. Aj tá káva. To si ešte ukážeme a my si ideme ešte vychutnávať a relaxovať v prírode. Ja už nemám kafe. Nevadí. Nevadí, že vraj. Nemal si to tak rýchlo vypiť. A tá limetková voda je veľmi dobrá. Fantastická. Veľmi dobrá, fakt. Som rád, že ti chutí. Máš ešte koláčik. Tak si môžeme pozrieť, ako nám to tam ostalo. Tento perkulátor. Čo ti je také smiešné? Aj ten názov inak celkom. Áno. Vidíš, tuto takto vlastne cez to, tak sme to tedy otvorili a vlastne ono to išlo cez tie dierky sem. Tu nám zostala tá... Ten sosík. To je sosík, nie? No. No. A tu zostalo a to prekvapkávalo a tá káva furt to cirkulovalo. Aha. Súčiastky. No a hovorím, že toto bol prvý taký, dá sa povedať, mechanický kávovar s nejakými už súčiastkami. Na svete samozrejme káva sa ešte pripravovala predtým, ale taká ako na taký ten turecký spôsob, niečo v tých jazzbách a takto, kde sa vlastne len varila tá káva a toto je taký prvý kávovar a teraz prototyp kávovara. No. A akože ten prvý, čo bol patentovaný, ten bol ešte o mnoho taký velikánsky, ale až potom ho takto prispôsobili na domácnosti. A takto do prírody veľa ľudí ešte ho používa. Keď som počal v starým kraju gazdovať, Češkom robil a veľo som hľadovať. Chodil holý otarhaný i zecmi, odzeše mi pritrafialo už Priatelia, a my sme už na ceste domov. Perkolátor sme dobre vyskúšali. No a som rád, že Peťke aj takáto kávička chutila, ako sa robilo kedysi. Akože už sú aj teraz, dá sa tam aj, niekto si tam dáva aj normálne taký filter na kávu, ešte si to vyloží tým, tam, kde som dával tú kávičku. Ale to už by nebolo také ako kedysi. Tak sme si to pripravili takto a ja hovorím, že tá kávička je super, nám chutila, takže... Určite si ešte niekedy kávu v tomto perkolátore pripravíme, že? No ja som si ju aj doma viackrát pripravoval na tom, takže... Fakt? No jasné. Takže tak. Hovorím, je to niečo iné ako tí moka konvičky, to sú už také modernejšie, zas to inak funguje v tej moka konvičke a toto vlastne to, že to na to kvapka, však ste videli,
a stále do kolečka to prechádza. V Moka konvičke to len potom vybehne tá voda hore cez tú kávičku a je v tej nádobke. Zase je to niečo iné. Ale sú rôzne spôsoby, ale nám treba niekde, kto chce vyskúšať nejakí kávičkári. Tak dúfam, že toto videjko sa kávičkárom páčilo, že Peťka. A ak sa vám video páčilo, zanechajte nám like, lajkujte priatelia, komentár a určite pokiaľ neodoberáte, potešíme sa každému novému sledujúcemu. A to bude všetko priatelia a my sa na vás budeme tešiť pri ďalšom videu, niekde samozrejme v prírode. Čaute. Čaute. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahynie.